Sahara je najstarším podujatím reenactingu na Slovensku. Diváci vo vojenskom výcvikovom priestore Záhorie tu už od roku 2002 mohli vidieť rekonštrukcie bojov s názvami ako Operácia Barbarossa, boje pri Kieve, Kurdská bitka, Bagration, boje v Normandii, boje pri Tisovci, Západný front, Karentén, Východný front, predmestie Varšavy. Sahara 2015 sa začala veľkolepým defilé vojenskej techniky, zbraní a ako inak aj pekných dievčat. Tisíce divákov v jednom okamihu nevedeli, na čo skôr pozerať. Doslova si išli oči vyočiť. Aj toto skvelé defilé len potvrdilo fakt, že Sahara je príťažlivá, neopozeraná, poučná. Jej snahou je popularizovať vojenské dejiny Slovenska a šíriť osvetu o dejinách vojen a ozbrojených konfliktov, vývoji armády, zbraní a vojenskej techniky. Okrem osvetovej a kultúrno-vzdelávacej misie sa podujatie Sahara postupným vývojom stalo nositeľom vojenských tradícií a propagátorom vojenskej histórie, viažúcej sa k obdobiu druhej svetovej vojny i k slovenskému národnému povstaniu. Ľudia začínajú zabúdať na to, čo sa dialo pred 70 rokmi a my sa snažíme sprostredkovať to, ako to bolo a čo už vlastne nechceme zažiť. Používame na to originálnu techniku z druhej svetovej vojny, používame na to lietadlá, ktoré sú nakamuflované ako originálne lietadlá z druhej svetovej vojny a výstroj a výzbroj vojakov je presne taká istá, ako bola za druhej svetovej vojny. Chceme zorganizovať, chceme poukázať na to, takto to naozaj bolo. Svet ani história nie je jednofarebná a treba si uvedomiť, že toto nikto z nás nechce, aby to vyvrcholilo tak, jak to vyvrcholilo pred 70 rokmi, viac ako 70 rokov, rozputaním druhej svetovej vojny. Preto dneska treba sprostredkovať, ako to vyzeralo, ako to naozaj bolo. A je tu ešte jeden výrazný moment, ktorý je špecifický iba pre projekt Sahara. Je úzko spätý s udalosťami, ktoré sa vo výcvikovom priestore Záhorie udiali v období druhej svetovej vojny. Priestor, v ktorom sa nachádzame, je vojenský výcvikový priestor slovenskej armády. Tento priestor vznikol za prvej republiky ako skúšobňa kanonov Škoda a počas druhej svetovej vojny maršál Rommel, známa Pušná líška, tu cvičil svoje skupiny, pretože piesok, to je taký charakteristický priestor, je tu strašne veľa piesku. Vrty dokázali, že 100 metrov ešte neprišli na koniec toho piesku, čiže minimálne 100-metrová vrstva piesku je tu pod nami. A Rommel, toto vedomí si tejto informácie, skúšal tu svojich vojakov. Tí vojaci samozrejme, že sa vzdal Afrika Korps skore, jak tam boli dodaní, ale jednotky tu boli cvičené, ešte sú tu štruktúry postavené, to sú kasárne, ktoré sú z tej doby. Dobovosť, autenticita, to sú základné imperatívy, ktoré musia spĺňať a rešpektovať všetci, ktorí chcú obohatiť Saharu. Jedným dychom treba povedať, že všetci, ktorí nechýbali na Sahare 2015, to aj dodržali. Napokon tu je dôkaz. Máme tu zraněného tankistu, kterému střepina vlítla k uchu. Je to vyčištěné, upravené, tak mu to jenom pouze obvážeme. Máme tu dobovou lékárničku, která obsahuje různé obvazy, různá škrtidla, nůžky a i břitvu, kdyby byla potřeba, i některé stříkačky. Pak tu máme tady specifickou lékárničku, který používali dívky z BDM. Bunddeutsche Mädle, je to německý svaz dívek, který fungovali vlastně jakoby pomoc různě v lazaretech, v nemocnicích, v kuchyni pomáhali, kde bylo potřeba. Jsou tu různé nůžky na odstříhání těch obvazů, když bylo potřeba, pinzeta,
třeba na sklo, když bylo náplast, na zalepení malých ran, že pak tím pádem různé obvazy na zadělání rán a i trojcípý šátek, případně na zlomeniny. ...6. októbra 1944 sa karpatsko-duklianskou operáciou začalo priame oslobodzovanie územia Slovenska. Pri Hrone front dlho stál. A to až do 25. marca 1945, kedy bola prelomená úporná obrana nemeckého Wehrmachtu a začala sa bratislavsko-brnianska operácia. Útočiace vojská pokračovali smerom na Záhorie a Moravu. A práve o tom bol scenár podujatia Sahara 2015. Tak to je celoročná robota. Moji kolegovia a moji priatelia sa tomu venujú. Každú stredu sa stretávame po robote a plánujeme tu aktivity. Samozrejme, všetko je úplne ináč, keď prídete sem do reálu, čiže treba veľmi veľa improvizovať. Je to veľa nervov, ale z druhej strany tak unikátna technika sa ešte v živote tu nestretla a myslím si, je to stále lepšie a lepšie. Gro tej ukážky hlavne bude poukazovať na záverečné boje bratislavsko-brnianskej operácie. Iba na Sahare je možné rozvinúť do veľkej šírky zostavy útočiacich a brániacich sa vojsk a napokon aj hurputný boj o každú piať zeme. Urputný boj prebieha nielen na zemi, ale aj vo vzduchu. Ten je v réžii skvelých pilotov košickej skupiny Retro Sky Team. Sahara a vojenský výcvikový priestor Záhorie sa k sebe hodia ako vajce k vajcu. Nebola to náhoda, že práve toto miesto si vybral maršál Rommel na prípravu svojho zboru pre nasadenie do Afriky. Aj na Záhorí sa v lete vyšplhajú teploty nad 40 stupňov Celzia a aj na Záhorí si mohli nemeckí vojaci pripravovať stravu na horúcich plechoch svojej bojovej techniky. V rámci vojenskej histórie a približenia aj takých zaujímavostí sme sa dneska pokúsili na Sahare 2015 urobiť pokus a to je uvariť, keďže strašne palilo slnko celý deň, uvariť vajíčko na pancieri nemeckého tanku, tak ako sa to dialo v Afrike, v Severnej Afrike v 42. 3. roku. Pokus, no, vyzerá, že trošku úspešný je, ale jesť by sme to rozhodne nechceli, samozrejme. Bolo to v rámci recesie, takéto veci naozaj Nemci robili. V rámci propagandy sa pripravovali to, že tak je teplo v Afrike, že sa dokáže na plechu tanku obrnených vozidiel uvariť vajíčko. Robili sme už dneska jeden pokus, bol taký pomerne úspešný, uvidíme, ako dopadne tento. Takže naklepeme vajíčko, roztiahneme a uvidíme, čo sa bude diať. Je pravda, že pri 40-50 stupňových teplotách, aké vládli v Severnej Afrike, ten pancier mohol mať naozaj aj veľmi vysokú teplotu. Toto je samozrejme, nie je priamo pancier, je to plech. Svedkovia hovoria, že Nemci, keď natáčali tieto zábery, tak si prihrievali zo spodu rôznymi LED lampami, aby proste to vyšlo rýchlejšie, takže ťažko povedať. Skúsime, ale to bielko, tu sa mi zdá, že sa ono chytá miestami. Toto je minimálne jedna z premiér, ktorú sme tento rok na Sahare predstavili, a to je pečenie vajíčku na pancieri. My sme to nazvali spolu s kolegami z Poľska, že to je jajce po saharsku. Karpatia, klub vojenskej histórie, je na podujatí Sahara ako doma. Je to tak povediac jeho najväčšia klubová prezentácia. Neprekvapuje preto, že práve tu ukázali návštevníkom svoje najväčšie skvosty. Náš klub vojenskej histórie Karpatia funguje 10. rok.
Toto je 10. rok zhodou okolností. Na Sahare sme 10. krát. Fungujeme v roku 2005, robíme hlavne z nemeckú armádu a v rámci Slovenského národného povstania Slovenskú povstaleckú armádu. Čo sa týka nemeckej armády, snažíme sa priblížiť ľuďom, ako vyzerala nemecká armáda v druhej svetovej vojne. Jednak špeciálne sa snažíme upriamiť pozornosť na vzhľad vojakov, ktorí sa zúčastnili Slovenského národného povstania, myslím nemeckých vojakov, a takisto potom na konci počas oslobodenia v roku 1945. Takže to je naša taká hlavná činnosť. Snažíme sa zbierať techniku, rekonštruovať techniku, jednak originál, jednak repliky, zbrane, takisto nejaké stany, proste dobové, čo najviac sa proste priblíži tomu, ako to mohlo vyzerať. Pásové aj kolesové vozidlá v rukách neobyčajných na Sahare opäť dokázali svoju spoľahlivosť a výnimočnosť. Sovietske jednotky v prvých fázach vojny sa mohli spoľahnúť aj na protitankovú pušku. Rudá armáda používala protitankovou pušku, která měla ráži 12,7 krát 122. Střídalo se na tanky do 200 metrů, prostě to veškerý pancíř až do nástupu Tigra, který měl silnější pancíř. Táto puška už neskôr nestačila na modernejšie verzie nemeckých tankov Tiger. Práve v tejto časti bratislavsko-brnianskej operácie zasiahol do bojov nový tank tejto kategórie. Tak Nemci nasadili napríklad v tejto oblasti, ako už málo kde v tej dobe na málo ktorých úsekoch frontu, Tigre, najmodernejšie nemecké Tigre, a to bolo vlastne Tiger 2 označenie. To je vlastne posledná vývojová verzia bojovo nasadená nemeckého tanku, veľmi účinný 88 mm kanón, ktorý vlastne vedel zničiť v podstate veškerú protivníkov, jednak spojeneckú a jednak sovietskú techniku. Tá bola nasadená práve aj špeciálne na území Slovenska. Práve prechádzala jednotka Feldenhalle, ktorá mala k dispozícii tieto tanky Tiger 2, prechádzala cez Nové Zámky, Nitru, smerom na Senicu v tejto oblasti a nakoniec skončili až niekde na Južnej Morave, myslím niekde u Vránova nad Dí, alebo tam v tej oblasti niekde. A boli to práve tanky, ktoré spôsobili obrat vo vývoji druhej svetovej vojny. Tu je jeden z dôvodov. Rusi boli nútení nachádzať veľmi jednoduché riešenia a za všetko stačí povedať jeden príklad. Fantastický Tiger, tank, ktorý vyrábali Nemci, 88 mm kanón, fantasticky úspešný tank, stál na výkonoch toľko ako 6 obyčajných T-34, obyčajných. Výkonnosť tej T-34 bola okúzlená, ona bola relatívne rýchla, ľahšia proti Tigrovi, mala menšie pancierovanie, ten ju vedel zničiť, avšak Rusi stihli vyrobiť 6 takýchto T-34, pokiaľ Nemci vyrobili jedného Tigra. Tiger bol vyrobený v počtu 1400 kusov a T-34, ako veľmi ťažko sa hodnotí konečný počet, hovorí sa medzi 40 a 60 tisíc kusov. T-34 boli vyrábané v obrovských počtoch. Nakoniec sa ukázalo, že to bola správna cesta, že to bol spotrebný materiál, ktorý sa mohol veľmi jednoducho nahradiť. Keď porovnávam techniku nemeckú a ruskú a americkú, vždy boli jednoduché riešenia, veľmi lacné riešenia. Radšej nahradili jednak jednej nový tank, nový Jeep Willys, a Nemci mali naozaj problém s nahradením tých vozidiel, ktoré boli veľmi zložité a veľmi drahé na výrobu. Každoročným partnerom podujatia na Záhorí je Ministerstvo obrany.
Sídli tu totiž známy vojenský skúšobný a technický ústav. Prezentácia jeho techniky, ktorú diváci môžu vidieť raz do roka a iba tu, býva čerešničkou na torte celého podujatia. V minulosti sa tu predstavili také palebné systémy ako Pion, Tulpan či Jašterka. Aj tento rok čakalo na divákov ďalšie prekvapenie. Toto podujatie je zamerané viac menej na historické vozidlá a vojenskú techniku, to je hlavným jeho poslaním. A samozrejme rekonštrukcie tých dobových bojov, ktoré sa v období druhej svetovej vojny udiali. Preto z pozície VTS Záhorie sme zaujali trošku inú filozofiu prezentácii techniky, čiže prezentujeme techniku, ktorá je najnovšia, sú to posledné prototypy, ktoré tu diváci môžu vidieť a sú to predchádzajúce vývojové typy, ktoré boli zavedené do výzbroje od 80. rokov až po súčasnosti. Snažíme sa postupne tieto zbraňové systémy nejako obmieniať tak, aby ľudia mohli vidieť celé to spektrum výzbroje, ktoré je. Medzi novinky, ktoré sú na tohtoročnej Sahare, je 155 mm samohybný systém Himalája. Je to obdoba našej zavedenej húfnice Zuzana alebo kanónovej húfnice vzor 2000, ktorá je postavená však na pásovom podvozku a toto riešenie bolo realizované z komerčných záujmov pre zahraničného zákazníka. Je to jediný prototyp, ktorý tu návštevníci môžu vidieť. Tu vidíte vozidlo nemeckej armády z druhej svetovej vojny. Jedná sa o ťahač nemeckej armády, ktorý bol vyrobený v počtu 2500 kusov. Je to vozidlo FAMO. Utiahol 18 tón. Nemecká armáda mala takéto kolopásové ťahače, celý rad. Začínalo to v podstate trojstopým vozidlom AK-101, ktorý tiež uvidíme keď tenkrát. Pokračovalo to jednotónovým ťahačom, 3-tonovým, 5-tonovým, 8-tonovým, 12 a toto je 18. Najväčšie vozidlo z tej rady je toto tu. Toto vozidlo je po rekonštrukcii, je to absolútne raritné vozidlo, bolo ich vyrobených asi 2500 kusov a z toho môže byť dneska tak okolo 15 až 17 kusov, ktoré dneska z ktorých jazdí možno 8, možno 9, ako minimálny počet. A toto je jedno z nich. Mali sme to šťastie, že na Saharu nám prišlo toto vozidlo a môže nám ukazovať rôzne aktivity a svoju silu, ktorá naozaj nie je vídaná bežne vo svete. Nemecká armáda tesne pred začiatkom vojny chcela unifikovať svoje vozidlá a vyrobila jednotné podvozky. Toto je najľahší z tých jednotných podvozkov. Má stály záber 4x4, má náhon na všetky 4 kolesá a má možnosť riadenia zadnej nápravy. To znamená, že sa otočí na 3,5 metra, čo bolo nesmierne výhodné v teréne. A zase to isté, čo som hovoril, veľmi komplikované riešenie. Auto bolo ťažké, veľmi dobré, veľmi rozumné auto, ale tým, že malo také komplikované konštrukčné detaily, tak bolo zložité na výrobu. Týchto vozidiel sa jedná o Steuerwehr R200. Náš základný prístup je fascinácia technikou a je to úplne krásna vec, ktorá funguje úplne bez nejakých problémov, prejde aj zložitý terén. Toto je jednotónový ťahač. Vozidlo sa využívalo na ťahanie kanónov, pričom obsluha sedela v zadnej časti, kde bolo miesto pre 6 vojakov. Riadenie využívalo pribrzďovanie pásov, samozrejme na každú stranu. Najprv pri veľkej rýchlosti sa riadilo natočením predných kolies, ktoré riadili do 5 stupňov. Ďalej sa riadilo pribrzďovaním každého pásu. Treba si všimnúť, že tie pásy majú gumené pätky, takisto ako všetky nemecké ťahače. V každom článku majú umiestnené ihličkové ložisko. To je vlastne vidieť, že toto celé, ako to vidíte, je
jedna veľmi komplikovaná konštrukcia, tak ako všetky ťahače, ktoré tu boli. A dneska vieme, prečo vlastne Wehrmacht nedokázal konkurovať tým veľkým ekonomikám, ako je Amerika, pretože jeho produkcia bola veľmi zložitá. Toto je jedno z tých zložitých aut. To fantasticky technicky zvládnuté auto, fantasticky chodí. Treba si povedať, že problém je, že toto auto veľa stálo a dlho sa vyrábalo. To isté platilo o nemeckých tankoch, takže to sú veci, ktoré vlastne viedli trošku aj k tomu, že tá výkonnosť nemeckej ekonomiky veľmi klesala, respektíve sa nevedela zrovnávať s výkonnosťou tých jeho nepriateľov.